Takže Ciki, pozdrav. Dobre, a poprosím, Peťa, aby zostal na pláci a chlapci, vypojte trošku aj dáma dozadu. Prezvedem vám trošku vlastnosti podľa medzinárodného skúšobného poriadku vodenie kolonohy a začneme asi tým motivačným. Neviem, Peťko, máš? Áno, to je tzv. Klipker, užíva pri odmeňovaní psa. Keď Pezo robí dobrý cvik, odmeňujeme. Vidíte, že psík reaguje len na psovoda. V podstate on vás ani nevníma, on vie, že ste, ale nerobí. Zastaviť, stať a ideme. Trošku nižšie, ale aj tak.
oblížil. Jaký zlatý. Kraj! Aby mne do hlavy, aby to bylo. Ja mám trošku, dážem také cviky.
pre vás, ktorí majú doma psov. Lebo my vám ukážeme, akých my máme vycvičených psov, ale ja vám chcem ukázať, akých vy by ste mali mať vycvičených psov. Máme tu kopec ľudí, ktorí majú doma psov a bohužiaľ, ja to vidím tu lobitovko, každý len chodí, cigaretka a veľakrát vzniknú také situácie, že ten pes, ktorý cvičí, robí a ten maličký ho vyprovokuje, lebo vôbec nereaguje na svojho pána, na nič fakticky, dobre? Tak ja vám základ všetkého pre vás je, nemusíte mať tak vycvičených psov, jak tu, ale základ je, aby ste boli kamarádi, to je prvá vec. A najpodstatnejšie je privolanie. Aby ste mali privolanie z každej situácii a vtedy sa dá pes ovládať. Dobre, takže ja vám trošku také veci ukážem a trošku koho seba. Vidíte, že pes išiel, sú tam po ľahni, áno. Ale veľakrát sa mi stane, že príde s tým maličkým psíkom a dobrda do nej. Ona nie je bytka, nie je nič. Deti objavili vypínač, zapínač, to je dobre. Takže ja vám zase ukážem vám trošku privolanie, trošku kolonové cviky a jak sa odmeňovať, dobre? Takže začneme privolaním. Dobre, deti, nebojte sa, nekrište, všetko bude priať. Môžeme volať tromi spôsobmi. Povelom, u mne, menom, alebo aj na hocijaký iný povel, aký naučíte. Takže dáme volno. Volno. Iná. To je jeden. Tu je taký kamarádsky. Dáme jej ku mne. Teraz taký odmeňovací kamarádsky cvik. Medzi. Ľahni. Ku mne. I nohe. A odmeníme. Aby sme neopakovali, tak vám ešte. Daj. No,
pokračujeme na ľavú nohu. To znamená, že ja keď to robím dopredu, oto, nohe. Keď to robím krok dopredu, vás na to bude, kde stojí. Keď to robím do boka, vás. Keď je dopredu. Pýtajte sa vy, čo chcete. Oh,
Não!
ruky hore! Pán, kto sa chce stať mýtlým, ujo, ruky hore! Jaruška. Máže. Co voda? Ďakujeme na pozornosť. Vidíme každý samotu, ktorú veľa dobrú. Nech sa páči, čo má záujem, potom.